Počkaj, potrebujem nejaké one. Dobre, všetko máme? Máme to, znovu sa môžem vyfotiť. Jasné, jasné. Poďme. Počkajte, tak to dáme si. Keď vám nevadí, že nie som poslanec? Nevadí, takto. Takého obra budeme potrebovať. Takého budeme potrebovať. Nech sa darí. Buďte pripravení. Áno. Vždy pripravení. Dobre, doby. Dobrý. Pán Mičovský, idete zase kandidovať? To ešte neviem. Prestaňte. Čo tu chcete zmeniť v tomto štáte? No tak myslíte, že nie je tu nič hodné zmeniť? Ale vy ste super, lebo vy ste dávali cenu pánu Trubanovi. Na Slovensku máme mnoho ľudí, ktorí pri stretnutí so zlom obyčajne mlčia. Majú na to rôzne dôvody, dosť často je to strach, musím dodať, že je dosť aj oprávnený. Našťastie máme ľudí, ktorí dokážu práve tam, kde je veľa mlčiacich, pri stretnutí so zlom, s korupciou, prehovoriť. Žiaľ, dôsledok takéhoto prehovorenia veľmi často býva to, že takíto ľudia sú potom prenasledovaní, prichádzajú o svoju prácu, o priateľov a často aj o zdravie. Práve preto sme sa rozhodli pred 3 rokmi vytvoriť program Spájame statočných. V rámci tohto programu nachádzame ľudí, ktorí dokázali prehovoriť a poukázať veľmi konkrétne a vecne proti korupčným praktikám, ktoré sú naozaj veľmi rozšírené. A práve bude to už po 6. krát, keď teraz, 7. decembra 2015, budeme mať možnosť oceniť radom Ďurka Langsfelda, radom, ktorého meno sme si požičali zo slávnej slovenskej histórie, človeka, ktorý zabojoval veľmi konkrétne voči korupcii. Bude to 6. laureát tohto radu a ja prezradím, bude to pán Michal Truban. Príďte prosím pekne o 17. hodine do historickej budovy Národnej rady Slovenskej republiky na Župnom námestí a podporte tohto odvážneho človeka, ktorému chceme odovzdať hrad Ďurka Langsfelda ako prejav úcty nás všetkým za jeho občiansku statočnosť. Truban to vtedy odmietol, pamätáte si, cenu Janka jakého? Nie Janka, Ďurka. Ďurka. Ale významné to postaviť z histórie Slovenska. Áno, áno, len bezvýznamná cena, nie? Alebo významná cena, lebo Truban to vtedy odmietol a potom ste museli prehovárať, zober to, ne, bude hanba. A on prišiel a zobral to, nie? Nie, to nebola žiadna záležitosť, že by ho treba prehovárať. Musíme byť objektívni, pán Truban urobil krok, ktorý bol hodný ocenenia. A vy prišiel sa medzi nás a tuším, máme dohodnutý, že v tejto chvíli zaznie, pán Truban, nech sa páči, čo si také ako tuš. Nech sa jeho čin stane vzorom všetkým, pre ktorých slová, občianska statočnosť, láska k pravde a sebaústa nestratili obsah. Hnutie obyčajných ľudí a nezávislých osobností 7. december 2015. No a pýtal som sa ho, Trubana, na inaugurácii pani Čaputovej. Nech mi povie meno toho nanižhodníka, čo mu núka to je ten úplatok. Viete, čo mi povedal? Že on si nepamätá. No čo, pán Šimečka, už odpoveď máte? Či už máte odpoveď? Nie, to nie je zaujímavá otázka. Ale jak? Áno, poznám, nepoznám. A vy, pán Truban, nechce povedať, že či už si podal ruku pánom Šerešom? Tak on sa s milión rúbne postavil. Áno, ja viem, ale tak poviem áno, alebo nie, ne? Si Soroša, keď to spýta, či sa poznal s pánom Šimečkom. A počúvajte ma, vtedy, čo ste tú korupciu nalasovali, korupciu, toto bol, čo vám núkal tie peniaze, čo bola taká kauza, pamätáte, niečo ste sa... Toto bolo. Ako to bolo? No,
to chodil, to núkal peniaze, lebo v článkoch to nikde nebolo napísané. Najprv ste povedali, že to tajíte pre nákup. Policajtom sme to povedali, no. A nebudete teraz, ako? Aby som vedel, že kto to bol? Ja si nepamätám to meno, to bol nejaký tam riaditeľ nejakého úradu. Ano. Fakt si nepamätám to meno. Vy ste mohli nepovedať. Ako? A nemajte ho zistiť, že by som pozrel, že kde je teraz? Šéfuje firme WebSupport, ktorú založil ešte na strednej škole. Je IT osobnosťou roka 2015 a možno z niektorých výnosných štátnych zákaziek vymenil za upozorňovanie na korupciu a kradnutie vo verejnom sektore. Michal Truban, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Vy ste dostali niekedy nejakú ponuku? Vlastne ja som sa dostal k tomu Slovensku Digital tak, že k nám do firmy prišla, bol to taká aferka, to bol nejaký menší projekt, prišli teraz s ponukou, že majú jedno výberové konanie akože pod kontrolou a my keď sa tam prihlasíme, tak to vyhráme a potom naspäť vyfakturujeme nejakej firme cez nejaké, oni nám akože pošlú faktúru na marketing alebo na niečo podobné a my im tak vrátime akože tú províziu za to. Ale to bolo to, čo mňa na tom naštvalo, bolo to, že to nebola nejaká korupcia, čo by nejakí strašne zlí politici kde si hore vymysleli, ale to bola taká malúčka vec, úplne nejakého úradníka niekde, ktorý mal niečo pod kontrolou, ale on keď vidí asi okolo seba, jak všetci toto robia, tak on si povie, že bol by som hlúpy, kebyže ja na tom nezarobím a takisto zneužije nejak tú svoju právomoc, lebo aj on má akože málo peňazí a podobne, takže ja to na jednu stranu chápem, ale to, čo ma naštvalo na tom, bolo to, že to už robia všetci, že nerobia to len nejakí hore veľkí politici, ale ako to vníma nejaký občan, ale takmer všetci. Stále všetci špekulujú, jak niečo nie si zarobí. A neviete, jak to dopadlo? Policajti hovorili, že ho zavolali, bol vypovedať a on to... A neviete, či ho zavreli, alebo čo? Nie, poprel to, že to tak nebolo, ale... Tak vidíte, mali ste ho nahrať. Veď potom sa to už išlo robiť. A už potom neprišiel a tak. Ako, kde máte kamerky? Dole mi ich zobrali. No, Čapko to má prvý deň bez kamery. Poďte, ja slušne, protokol, všetko. Dobre. Nikto nepovedal, že kameru nemôžem doniesť. Všetko rešpektované. Aj bajblavy, čo selektuje ľudí. No, každý má, aj vy selektujete. Ja neselektujem. Ja iba hovorím, čo si myslím o nich. No. Nech sa vám darí, hej. Tak teraz zaberáte na sile, ne? To bude ťažký boj vám brať percenta teraz. Bude ťažký boj vám brať percenta. Idete do parlamentu, hej? Nemám s kým. Vy ma nechcete. SNS-ka ma nechce. Smer ma nechce. Prečo vás nechce? No neviem. Sa bojať, že prekružkujem a potom nebudem plniť ich rozkazy. Či až tak vytlak máte, nie? Však aj tie prezidentské moc nevyšli. No dobré, tak to bolo, aký bol rozpoloženie, hej? A ja som dal 0 eur, vy ste dali 500 tisíc plus Bystrika si vyplatili, hej? Chápete? Však ale to je súčasť. Skúste z 0 eur, neviem, ale skúste z 0 eur. Ale to sa nedá to, aký by si hovoril, poďte hrať futbal, no. Nedám ti, no. Nehraj, no dobré, nebehaj, zavri si, zatiahni si nohy. Takže, no, tak peniaze vyhrali, ne? Peniaze vyhrali, peniaze vyhrali voľby. No, ale nie vaše, nie vaše. No, však áno, vaše. No, tak všetko najlepšie teda. Ajde, ideme. A neselektujte ľudí. Ideme, ja držte. Dobre, doby. Trestné oznámenie v tejto veci a ďalej konajú orgány. A to je správne. A viete, jak skončilo trestné oznámenie? To teda neviem. V koši. Tak jak Veronike Remišovej všetky oznámenia koncia v koši. Povedzte mi jeden výsledok Veroniky Remišovej. Sami napodnete. Bolo niečo výsledkom, ako, že až nakoniec to došlo konca toho Veroniky Remišovej, alebo Trubana? Nič. Nula. Ale keď zoberiete napríklad prípad Kompy. A nula. No. Odvolaný riaditeľ. Z hľadiska spoločenského významu je to nula. No neviem. Že ľudia sa dozvedia, že sa urobil miliónový podvod. Áno. A dokonca, že tak analyticky to všetko preštudovala, že aj neznal som, bolo jasné, že to podvod je. A nebolo by lepšie, keby ona nahradila Moniku Todovú? Ona, keby bola Todovú, dáme preč. Remišu dáme za novinárku, nebude tu špatiť v parlamente, lebo ona má toriť zákony a neodhaľovať kauzy. Tlačovka na tlačovke. Že zoberieme Remišovú, už teraz je neskoro, už je pod vašim velením. Ale vytrhneme ju a dáme miesto Moniky Todovej. Nebola lepšia ona ako Monika Todová? Bola. Ja by som dve takéto skvelé osobnosti neporovnával. Vidím, že vás rozosmievajú veci, ktoré mňa vôbec... Už je taký, jak Jozef Zaďko, alebo sudca Rajšteter, tieho tiež, že Zaďka to nerozosmievalo, alebo koho, že čo je smiešné tu, nie? Nie, kto to by povedal na súde? Zaujímavé, že vám sú smiešné veci, ktoré... Lebo sa blázni.
svojím spôsobom symbolom toho, že niekto chce v tejto krajine, aby bol poriadok. A ja chcem lepšie, aj ona chce lepšie, aj on chce lepšie. A čo robíme zle, že nás nikto nepočúva, iba Veroniku Remišovú? Zrejme ste si nevytvorili ešte taký podiel na trhu verejnom, aby vás ľudia počúvali. No, nebolite odhodné správne formy, páni a dámy. No, a čo je správna forma? Ja by som povedala iba toľko, že tu na rozdiel od Remišovej sú dotiahnuté veci dokonca. Tu sú rozsudky súdov a tak ďalej, ide úspech. Áno, ale pozor, lebo Remišovú môžeme o nej rozobrať, lebo teraz už je konkurencia, hej? A čo je správna forma? Zinkasovať 8 miliónov eur z volieb, ako z príspevkov občanov za voľby a korumpovať médiá, aby vždy bola ona na výsilni? Toto je forma? Ja nemám nič, pretože nemám asi nič. Že toto asi robím, lebo nemám peniaze. Chápete? Lebo tam išlo o peniaze. Keby Matovič nič neplatil, tak ani Remišová nikde není. Vidím, že nemáte niektoré veci jasne naštudované. Dobre. A kvôli tomu sa môžete takto ľahko vyjadrovať o závažných otázkach, ano, ktoré by vás mali privádzať na iné myšlienky, dobre, ako na zosmiešňovanie. Ano. Ale musím vás pochváliť za jednu vec, pretože Humennom ste pôsobili, nie? Medzi Laborce Humenné, nie? Ako lesník. Humenné, nie? Tak ako lesník pôsobí na Slovensku, nie? A ja som rodák z Humenného, nie? Preto som si až šimul, lebo tam ste pôsobili Humennom, nie? Potom ste sa dostali... Tam aj už 30 rokov bývam. No, vidíte. A ja trochu viac, 42. Ako mal som tam ako rodák. Ešte toľko rokov nemáš. Ďakže nie. 43 o 2 mesiace. No, ale toto je to, že som spokojný, hej, alebo viem sa nadnesť nad veci, hej, nehýrim po našich životoch, venujem sa práci, hej. Preto tak to vyzerá. Presne tak, to chcem povedať. No, takže nemusím klamať, hej, jak Remišová, bo tá vyzerá staršie, nie na svoj vek. Remišová neklamá. Neklame. Ale podnety sú o ničom. No a ten Truban čo potom? Dostal tu od vás cenu a nič sa neukázalo. Čo iba? Viete, koľko ja by som musel dostať cen, keby za každú podnet som dostal cenu? On dostal jeden podnet, ktorý skončil v koši a dostal vašu cenu. Toto je zle, hej? No, nebudem vás zdržiavať, dobre? Podáme si ruky. Cena bola na mieste, pán Naďo. Tak, s kolegom. Bola na mieste. Aj vy ste nepovedomí, vy ste tiež ako Zoliana, nie? No dobre, dobre. Okay. Na malom Slovensku sme si všetci minimálne povedomí. Povedomí. Niektorí aj dvakrát. Tak, áno. Tak, víš, toto treba pochváliť. Pán vie rozprávať, není ako Remišová, čo skloní hlavu a uteká. No. A to som povedal, že najväčší trest pre Matoviča je, že odišla a najväčší trest pre Kisku, že prišla. Toto je moja téza. Dovi. Á, pozdravujem. Dobrý asistent, to je jeden zo slušných asistentov. Pozor. Pardon, idem. Dobrý, zdravím. Pozdravujeme. Zastavme korupciu Žilina. Áno. Proti korupcii. Zaujímavé teraz, na čo zaujímavé OZSK? Áno, to je super. Áno, to je dobre, za to pochválime. Práve, aby nám vlaky nemeškali. Jedinú ľúto, že nám nedal podpis na prezidenta. A toto je jediný minus. Bol jeden z prvých diskutujúcich nášho občianskeho združenia proti korupcii. Presne, to áno. Možno neviete. Áno. Vtedy som ešte vyhovoval každému. Áno. Toto je minister? Budúci minister. Pán Fecko. Toto je progresívne Slovensko, to obmedzuje, ja si tu môžem chodiť, kaď chcem, dobre? No. To podvodnička, ďalšia klamárka. No, pán Trubančík, vidíme sa po dlhej dobe. Vtedy som bola posledný, ak ste dostali tú významnú cenu od Oľano, nie? Tam ste boli, to sa nepamätám. No, tie retardované detičky tam boli a tak ďalej, nie? Postihnuté, myslím. Áno, ako, aby používali, lebo to bolo vybrané tým z Oľana, tým pánom. To bolo také celé zvláštne, vy ste chceli odmietnúť cenu, potom ste ju dostali nakoniec, hej? Lebo to bola taká smiešná cena toho, to. Dobre, ste hovorili, niekedy ste vyjadrili, že najradšej nerobíte nič. Je to presne to, čo som vždy chcel robiť. Moja práca ma brutálne baví, keďže ja vlastne ani nič nerobím. Tak,
Takže tak. Nie? Že radšej nerobíte nič. Ja, to je to, že čo vás dovedlo vlastne k tomu, že niečo budete robiť? Samozrejme, že to bolo vystrihnuté z kontextu, z toho videa, kde ja som tam mal taký, naopak, to bolo proste také motivačné video ešte pre ľudí. Takže ja práve, že pracujem od rána do večera úplne najviac, ale aj sám mám kopec prednášok o motivácii a o podobných veciach. A tam veľakrát hovorím, že veľmi dôležité je aj o vedieť oddychovať, aby človek potom mohol veľmi pracovať. Takže srednie je úplne čierno. A tu máte jedného človeka, čo ma napadol, pána Deja. Hej. Či budete používať v budúcnosti na novinároch nasilné praktiky? To ma zaujíma. Novinárov nebudeme používať. Takže ja som neslušný. Nie, že teraz sa bavíme normálne, keď takto baviť. Tu ma obmedzuje váš človek nejaký, aby som to mohol pohybovať. Hej. Keď sa takto porozprávam, môžete dať 2-3 otázky v pohode. Ja keď budem potrebovať odísť, tak odídem, keď ma pustí. Dobre, však ja som tu bol. Čiže keď sa budete správať slušne, ja som vždy slušný. Správať slušne. Dobre. A čo je definícia slušnosti, keď už sme pri tom? Že sa normálne bavíte o tom, keď vás niekto niekam nechce pustiť, tak snažíte pochopiť ten dôvod, prečo vás tam nepúšťa niekto a podobne.